Tak, in medias res, rozhodli sme sa, že ideme preskúmať základňu, kde vznikli údajne alieni. Určite sa nám zídu nejaké paklúče, asi aj to lano. Uvidíme. Tá základňa má ležať niekde zhruba na západ. Nikto presne nevie odkiaľ, ale podľa mňa to bude niekde v spodnej časti mapy. Na fórach myslím, že sa dá ľahko nájsť jej poloha. Tá informácia, podľa ktorej sa o nej vlastne v celej hre nedozviete, natrafíte na ňu jedine náhodou, teda nie je celkom pravdivá. Vy o nej viete z tej toho holodisku o alienoch, ale absolútne neviete, kde je. Takže je to taká napoli pravda, by som povedal. Tak poďme teda na to. Mala by byť niekde na západ. Ja viem, tak môžeme rozdeliť na poli tú vzdialenosť medzi táborom mutantov a Albuquerque a ísť vlastne niekam zhruba sem a vzývať duchov a démonov, ktorí majú na starosti vytriezvovanie z drog, aby ma nejako spasili. Aha. No dobre, tak toto není také zaujímavé. Kokos, tak to je zlé. Taký zlý. Koľko má? 216 stále, no to je dosť zlé, ale už je blízko. Tak by som možno prepol na zbraň, ktorá umožňuje kamarádskejšiu streľbu. Oj, to je... Prečo je to také zlé? Nič, tak jedine sa spoľahnúť na critical z tejto. Au. Stále som ho dostatočne neoslepil. Uha, listra je na tom relatívne blbo. No ale tohoto sme sa zbavili a ešte musíme listru zbaviť.
Ono je to z časti dobre, z časti zle, že sme im nejak neušli tým páračom. Sú za nich slušné bodové zisky. Ako 3000, to sa oplatilo. Nech to berieme akokoľvek. Tak, poďme ďalej na západ. Ale moment, tam sa objavil nejaký krúžok. Na tej úrovni vlastne ako Albuquerque, takže by som povedal, že... by som to celkom rád trochu predefinoval a išiel rovno sem. A teda sem takto, no. Aj keď to som už asi nemusel, keď máme trojuholníček, ale... wow. No. Vidím, že drogo už pominulo. To je fajn. Teraz by sme to tu mohli preskúmať. Mŕtvolky a mŕtvolkov. Dokonca. No, to sa môže zísť. Dobre, kto vie, čo si o tom myslia tu na naše kolegyne? Ale podľa môjho názoru nám treba dynamit. A možno ešte niečo. Tak uniesla tú antimateriálovú pušku, na tú nemám ešte schopnosti. To je asi takzvaná ťažká zbraň. Mm-hmm.
A to je ťažké, no. Pozriem, či nejaký zaujímavý záver hardware nemá aj tu na kolegyňa, lebo nejaké paklúče alebo také veci by sa podľa mňa mohli hodiť. A slapáka. No čo, unesie? Hodiť sa to môže. Tak by sme to mohli uložiť. A malo ísť vyhodiť do luftu podľa mňa. Celkom možné, že by mi pomohlo zobrať od niektorej z nich. Ja to vidím na lano toto. Jak to, že to nič nerobí? Aha. A, je to tam. Super. Takže rozhodne by sme mohli hodiť quicksave-a. Ja by som možno ešte hodil tejto. Myslím, že no ja neviem. Toto vlastne ani možno ešte nejakú výbušninku. Skúsme takto. No, a quicksave-ol by som to. No a poďme na to teda.
Ouch. Čo sa deje? Aha. No fasa. Aha, čiže nemôžem už použiť výbušninu? No fasa. Sa môže zísť. Tu je niečo na zemi, či to je moja noha? Moja noha. Čo? Plasma Transformer. Kto vie, na čo to je? Čo by toto mohlo byť? Zemka netuší. Zaujímavé. Tu je nejaký funkčný počítač, ale ešte by sme mohli... ...pezrieť zvyšné kúty. Tí roboti sú... Tí roboti sú použiteľní? Aha, to bolo asi na tú páku. No hen tam rozhodne niečo je. Pozrieme.
skúšenka. Neviem, či to nie je na nejaký veľmi špecifický odžup. Aha. Keď začnem manipulovať s počítačom, tak bude fakt zdravé proste. Toto. Buď. No. Kráter by som zatiaľ moc nevyužíval, ale čo sa môže oplatiť... Prejsť ešte jednou vzdialené partie, či tu niekde za nejakou stenou sa ešte niečo neválo. Aha. Dobrý. Dobrá finta. Aha. Takže zatiaľ takto. No. Čo nie je? Dobre. No. Možno by to fakt šlo. Len asi by som mal zobrať kliešte. Že do akej miery au. Tak ešte je tu jeden. Vážený, ide to aj s opravou 75, ak máte dosť nakultené. Čiže áno, no s kliešťami je to tuším potom za 95, super. No a teraz hackovať. No tu je taký problém, že Morris Better
musíme dať 105. Za chvíľu aj tak levelujem, takže to nevidím ako nejaký problém. Uj. A skúsim sa nahekovať. Progema. Základňa Progema. Tak najprv by sme si snáď pozreli nejaké základné informácie. To je vlastne zodpovedanie pôdu alienov. Inak dá sa vlastne povedať, že alien súvisí s Alien Blastrom a zrúteným lietajúcim tanierom vo Falloute jednotke, tuším. Nie som si istý už. Takže toto je trošku odchýlka od kánonu. Aha. To boli asi tí alieni, čo ich uniesli lovci mutantov, by som povedal. Mm-hmm.
Aha. Takže teraz kontrolujem robota. To ale vyzerá. To ale vyzerá, že by sa mohla tá oprava podariť. I troche šťastia.
nepíše, že je nemožná. Schválne zvedavý. To sme si moc nepomohli, ale vieme sa dostať sem, aha. Aha. Wow. Pekné. Úžasné, ako tieto cutscény v Resurrectione sú úplne niečo neuveriteľné, to je... Poschodí laserová pištoľ. No dobre. Takže to bol vlastne nejaký výskumnícky počítač a konzola tohoto asi hlavného je asi táto. No. Tak skúsime, čo to spraví. No pekne. Prečo mám pocit, že by som sa mal zbaviť? Kancelárii má izolepu. Aha. Aha, toto sa otvorilo.
čo, tak chlapcov, robotíkov trošku pošteklím. Vlastne všetko, ešte toto sa otvorilo. Som sa dostal von. Dobre, uložil som, keby som chcel ísť nižšie, ale možno, že sa mi podarilo práve si zavolať pomoc. Išli donútra. Á, výborne. Čo keby sme išli o poschodie nižšie teda ešte? Je možné, že tam budú nejakí obranní roboti aktivovaní. Za pokus to stojí, podľa mňa. Aha. Roboti. No, poďme na to takto. Koľko ich tu je? Dvaja? Dvaja? Dvaja. No, skôr dvaja.
Nie. Tak máme aj level. To asi ani nechceme. Že toto tu je vlastne... nedostupné. Aha. Takže v podstate nič, len ešte by sme tu mohli prehľadať. Ešte o nejakej zbroji som počul, ale to asi nebola kevlárka. A vlastne tak, že kevlárka to mala byť tak. Gatling! Aha, ťažký. Tak ono Gatling je blbý v tomto, že je ťažký. Ja už mám síce Gatling Avenger. Ťažké. Tak ako to urobiť? Asi nemáme šancu tak ako tak, ale vieme sa sem dostať, keby bolo treba, lebo sme si otvorili tú hornú onu. Dobre, ešte máme ďalšiu vec, konkrétne máme ten holodisk, ktorý by sme si mohli pozrieť. Takže vyzerá to, že programu sme celkom úspešne absolvovali. To je vlastne tuším ešte z predvojny, alebo tak nejako.
Aj chlapci, keby ste vedeli, čo vás tam čaká. Dobre, super, takže to je zaujímavé. Ja by som povedal, že zatiaľ nemusíme tie body zase nikam dávať. Nie je to dôležité. Aj párač, krucinál. Jeden, no. Super, absolútne super. Absolútne super. Ložíme. A mohli by sme vlastne ísť pomaly domov, čo bude možno tiež ešte celkom zaujímavé. Takže Albuquerque. No domov. Ale tak iste, no. Dá sa to nazvať ako čo? Nie, žiadny. Alebo skúsme. Keď ich nebude 200. No, to je akurát na grindovanie. Ešte.
Dobre, už nevidí. To sa oplatilo. Presne pre takýto grinding sa to oplatí robiť. Inak v hre sú naozaj jaskyne plné páračov, skúšali sme, však myslím, že na niektorom z tých videí to aj bolo. Takže grindovať v podstate je kde, len je to naozaj, nazvime to tak, nebezpečná strana. Keď sú tam tí veľkí odolní, tak isté, že sú to 10 tisíce bodov, čo sa tak dajú nahrabať. Možno by sa dalo dostať aj k tým vysokým levelom, ako v F2, ale problém je ten, že to je fakt výzva, ktorá sa nenesie ľahko, asi tak by som povedal. Nie, please. Prchlíci smerujúci do Albuquerque. Hodíme reč. Aha. No áno, tak toto dáva logiku. Napríklad eskortovať, to by tiež bolo také plus, ale tak zase, no je to amatérsky mod. Aj vlastne nie mod, to je úplne nová hra, tak by som to nesúdil až tak prísne. Mal by som si ísť pre Havina. A mám taký pocit, že by som si kvôli tomu mal aj šlahnúť. Šlahnutie náhodou skončilo závislosťou, tak si reloadnem. Super.
Žechtu. No, a je to. Takže všetko je v porádečku, len jedno, čo nám ešte chýba, je nájdenie toho nášho praha cisárskeho mesta. Myslím, že by sme ešte mohli dokúpiť nejaké steampacky a podobne. Je otázne, že z toho, čo máme, že čo si nechať, čo nie. Čo je to za gun? Účinok není zlý. Ale pravda je taká, že veľmi ďaleko nestrieľa. V každom prípade, dobre, ukončili sme progemu, to je super, a pravdepodobne, ak nevymyslím, ako ešte nájsť toho koula, či ako sa volá, tak pôjdeme už rovno do základne obrody.